Čaute, zdravím vás Mates a ja vás vítam u môjho druhého videa na toto channeli a je to na hru Left 4 Dead 2. Je to hra, ktorá je na Steame, ja som si však stiahol pirátsky, ale to je jedno, ide mi normálne. Tak my si skúsim, či mi už ide toto, ak mi nepôjde, takže to nejde, OK, tak dáme iba hrať kampaň a dáme rýchlu hru a budeme dúfať, aby nám to načítalo, takže ja sem dám timelapse a ozvem sa, až keď to bude. Čiže timelapse poprosím. Takže ja som späť. Ja som si uvedomil, že som si dal niečo iné, čo som mal. Takže tu máme mapy nejaké. Toto je vlastne to základné, tak ja by som skúsil... Ja by som skúsil tento Paríž. OK, obtížne znova nepostáva náhodne, zahájiť hru. Tak, tu sa nám to načíta. Pripojení ke hry kampani v hlavných rolích Nick, Meatboy 951, Coach a Alice. Takže tu je naša banda, to sú vlastne títo, ktorých vidíme tu na obrázku. Nám by to malo vybrať random niekoho z týchto štyroch, čo sú tam. Takže dúfam, že to bude nejaký taký lepší, taký silnejší, taký, že wow. Tak, aký sa nám toto nahrá, tak... Video som rozmýšľal, že budem vydávať minimálne jedno do týždňa, lebo aj mám toho dosť, aj všetko, aby som to stihol vydávať a tak. The Virgil ain't going no further, but y'all can make it to the bridge from here. Thanks, brother. Well, good luck now. I'm gonna see if I can help some other folks. You're almost home free, people. Yeah, well, seeing the bridge and getting to it are two different things. A počkaj, ešte lekárničku zakryš, som si zabudol zobrať. It's still flying jets. I got a bad feeling about that. Tak pozor, aby nás nenašiel pozorný. Hej, tak. Look out! Hoho. Reload! Reloading! Ja. Oni nám zatiaľ pomôžu zabiť. Tak. Násilne našou negrovskou zbraňou, ktorú sme ukradli. Neviem komu. A ešte som skopil, že ak sa vám to bude páčiť táto hra, tak určite mi napíšte do komentára, že či ju mám natočiť, alebo či ju nemám natočiť, alebo nebudem natáčať hru, ktorá sa vám nebude páčiť a vy mi to budete zbytočne dislajkovať. Tak, a ja sa to musím pozrieť. Nie. Nightstick here. Reloading. A my máme ešte 9 minút, ale to je peckové toto. Ideme s kurník šopa, horný. Auto morená, mater, jaj. Reload! That zombie in the back. Transkol jeho vyrizec anál. Jeho dlhý neško. Go! Incoming! Ale hlavná ty to už. Damn it! I'm covered in goo! Padne do mňa. Oh shit, ja to môže byť.
me, please. A? Ooh, all better now. O kurník! Zabil si Charger, to je Charger, není náš. Ne. Tak ja si teraz do sebe. Jackie! Oh, Don't look dignified. toto nemala byť hororová. Je to nami? Reloading! Okay. Nightstick here. Maker tu dá, no. Reloading. Those zombies are wearing armor. Nightstick here. Reloading. Niekto si demonstrojil, neviem. Hey, I'm reloading. Reloading. Ja postrieľam, aby si vedeli, že zač sú to hlopec. Reloading. Go into cover. Done like dinner. Are these things bulletproof? Reloading. I'm reloading. Ježiš, on je tu. Tak, ja sa... A kurník. You shot me. Ja som si prebil možno iba jeden náboj. Čo to zbraň? Tu máme... Aha, to je iná brokovnica. A my to... Reloading. Zabił! Nie. Reloading. Reloading. Tak, tu som zabil. Reloading. Ideme sa pozerať ďalej do tejto uličky, keďže tu ich to bolo ako nasratých. Tak, a tu sú nejaký väzení. Počkajte, a pištá. Oh! Ježiš. Reloading. Bezdečka ma tu chcel znásilniť, som sa ich zlakol. Reloading. Tak ešte musím povedať, neviem, či to je niečo môže točiť prohlásenie. Tak tu nám píše, že môžeme otvoriť tieto dvere. Tomu mi rozostrali hlavu. Reloading. Poď tam, bro. Oh shit, I hear a Jackie. Jockey. Hej, ale nechcem. Reloading. O nie! Ježiši, Incoming. tak, a ešte to myšľam, že na hru. Kamarát, ktorý poznám za Watch out. mohol aj s nimi nastúpiť. Fire stick. Get up. Get out of the spitter dude. You shit. Thanks. Reloading. Tam, I'm down. Hey, y'all. Hey, watch out. Reloading. Shoot me. Serious. Reloading.
parku. Look out! Aj. Coach! Oh shit, man. Oh shit! Weapons over here! Zabral som si aspoň ono. Heal. Shit, Coach. I miss you. Stop, guys. That worked. I have to heal. Coach je mŕtvý, takže iba mi traja. Now I'm feeling right. Tak, chlapci, mi to ľúto, Gonna ale miss you, Coach. chlapci neviem strieľať, tak som ho zabil. Oh, Coach. A Thanks for all tak, you've done, man. to si zoberiem obotu, aspoň nejaký náboj. Prebijeme si. Tak, Oh shit, tu majú bríti. We're gonna need these. Bolesti. Got a defib unit. Zoberiem. Hunter! Okej. I'm a reload. Got some chest paddles. Tu niekoho strieľajú, takže We are going to have to do better. obrana bezpečí, rozletím. Nahráva sa The Parish Part 2. Takže tu sa nám to nahráva. Lebo si nejvíce speciálnych infikovaných. Zabil z nejvíc infikovaných. 64 som zabil, wow. Ale Ellis je lepší, ten zabil 87. Špeciálne zabijak najvíc infikovaných. Troch som zabil tých veľkých. Tie hebeda také. Čo robíte? Akože are you okay, bitches? A takže to asi nemám ísť. Highly contagious. Hajznica jedna. Jak sa to nerozumie? Come on, man. It's not funny anymore. That's what I'm talking about. Reloading. Fire coming! Poďte dnu, Reload. poďte dnu. Som ma strašne. Are these things bulletproof? Tam je nejaký Jožko. Reloading. Nothing to see. No help in here. Grabbing a shot. Come on, let's head through the park. Tak, teraz. I'm a reload. Sick. Report to shit. Ježiš, ty ide zase ako na... No byte ich tam. Ježiš. Reloading. Reload. Grabbing a pipe bomb. Smoker! Go, go, go! Throwing a pipe bomb! Poďte vejsť. Look out. Look out! Reloading. Pravda. Tak a ideme. Poďme. Tak, ale ja si myslím, že to by mohlo byť z tohto videa všetko. Ak sa páčilo, nezabudnite si dať like. Ak sa vám nepáčil, tak napíšte, že prečo. Poprípade dajte ten dislike. A ak chcete vidieť viacej mojich videí, mojej tvorby, tak dajte odber. A ja sa teším u ďalšieho videa, takže zatím čau.